Kamoško, jeden dobrý tip pre teba, keď si mladý, máš do 35 rokov a aktuálne hľadaš nejakú nehnuteľnosť, treba sprvu, že ideš kúpiť, že chceš proste nové bývanie svoje, tak aktuálne prebieha, teraz fakt dám na výslanie Prima banku, tak prebieha Prima banke brutálna akcia, obmedzená do konca septembra, je to tuším len. Takže ak hľadáš, ozvi sa, pretože majú brutálne podmienky. V prvom rade 3% úrok dneska na trhu nenájdeš, to je proste fakt výnimočné jak svinia, iba 3% kamoško, a myslíš, že lepšie to v budúcnosti už ani nebude, aspoň také tej dohľadnej. A ďalšia vec, LTV 90%. Ale pozor, tuto je obrovská výhoda v rámci Prima banky, že ti vedia nafinancovať 90% z hodnoty nehnuteľnosti, nie z kúpnej. A často sa stáva, že ty kúpiš, ja neviem, za 100 000 nejaký byt, ale znalecký posudok máš na 120, lebo neviem, blbí susedia niečo po známosti, kúpiš proste lacnejšie. Daj si to oceniť, daj to oceniť znalcom, ak to nebude prestrelené, kúde na 120 a banka ti nafinancuje vlastne celú tú kúpu, hej, že perfektné, akurát teda vychádzaš zo znaleckého posudku. Takže ak chceš viac informácií, zaujíma ťa to takéto postrehy, daj nás samozrejme follow, sleduj nás a ak hľadaš aktuálne nejakú kúpu, nejaký byt, nehnuteľnosť, proste niečo, si mladý, tak prosím ťa obrať sa na Prima banku alebo rovno napíš, zavolaj, vyplň kontaktný formulár a všetko vybavíme za teba. Bude to proste mega. Teším.